apríla. Máme za traktorom naše prútové brány, čo sme si spravili. A idem dneska skúsiť ešte tú vrchnú parcelu, kde máme tú ďatelinu purpurovú. A to je vlastne ten poraz, čo sme minule diskovali, teda behali tými prútovými. Tak toto vyzerá po tých prútových. Tak celkom pekne sa to zapojilo. No. Tuto je trošku riečie na tých úvratiach, ale tuto už je celkom, že by aj niečo mohlo byť. Dneska by sme chceli dorobiť ešte tento z tej guľatiny, ten plot, čo tu robíme, lebo tam tu jazdia. Odkedy sme ho z jesene nepoorali, tak si tu takto cestu zrobili auta, keď tu býva bahno na tejto ceste. Čiže... A takto vyzerajú tie prútové, úplne jednoduché. Kúpili sme vlastne len tie prsty z kultivátora, čo sme nepoužívali, tak sa dali vonku len tie pera. Toto vyzerá jednoducho primontované. Je to nejaký taký v pohode rozostup. Tak vidíme, že to urobí hore. Myslím, že to dobre pomôže, keď to takto, že to nebude môcť tú ďatelinu vytrhávať, ale takto s rukou spravím, tak sa to celkom uvidíme. No, ideme prejsť jeden riadok a uvidíme, čo to spraví. No, ideme sa na to mrknúť, či to niečo spravilo, ale ďatelinu moc nevidím. No, občas niečo, ale či to tam trošku ešte hlbšie. Tu je také účko, tak to bude musieť trošku dať hlbšie, ale všade je, no. To celkom pekne preriedilo. No. Na to OK. Ale dám to trošku. No, niečo to vytrhlo aj. Neviem, no budem to musieť takto regulovať nejak na ramenách. No, vidíme, ale tak snáď to pomôže niečomu, no.
už máme vlastne posiate, jak som ukazoval minulé video. Pozrieme na to. Neviem, čo ideme urobiť s tým tritik, ale čo ne. Tu ho je dosť vidno, čo disky už nedokázali vytiahnuť. Tak neviem, či to necháme takto zatiaľ. Keby aspoň trochu naprčalo, že ten pestrec nejak to bude dlho čakať, dlho. Či hlási vôbec niekedy teraz dáš, asi nie. Takže uvidíme. Že tu je vlastne pestrec až po toto, čo je povalcované. Tu tiež išli plitko disky, nejakých 5 centy. Maximálne 10 niekde. Tuto je aj vidno ešte na tých zbytkoch. No, ideme to prejsť. Zrobím kolečko a pozrieme ešte raz. Ako... Zvedavý, či to pomôže. Je to nevidno. Tu je kameňov.